V tomto videu by som vám rád predstavil jedno netradičné riešenie, ktoré sa nachádza na tomto elektrobicykli. Ide o remeňový pohon, ktorý je práve na modeli Scott Subbelt 40. Remeňový pohon je riešenie, ktoré možno poznáme zo sveta motocyklov alebo automobilového priemyslu. Remeňový pohon vo svete bicyklov nie je žiadnou novinkou. V minulosti už množstvo výrobcov po tomto type pohonu siahlo a predovšetkým je to v jednej špecifickej kategórii, v ktorej to prináša veľké výhody, a touto kategóriou myslím mestské bicykle, crossové bicykle a trekkingové bicykle. Remeňový pohon má množstvo výhod, no zároveň nie je vhodný úplne na všetky typy bicyklov, tak si to poďme postupne prebrať a začneme tými výhodami. Prvou výhodou je minimálna údržba. Remeň nepotrebuje mazanie, pracuje akoby na sucho, bez oleja alebo mazív. Údržba spočíva len v občasnom opláchnutí vodou. Druhou výhodou je tichá prevádzka. Jazda s remeňou je extrémne tichá, prakticky bez cvakania či šelestu. Obzvlášť citeľné na elektrobicykloch, kde motor beží potichu. Treťou výhodou je dlhá životnosť. Kvalitný karbonový remeň vydrží od 15 do 30 000 km, čo je v porovnaní s klasickou reťazou niekoľkonásobne viac. Takýto remeň sa nevyťahá, to znamená, že si udržuje účinnosť počas celej životnosti. Štvrtou výhodou je odolnosť voči korózii a poveternostným vplyvom. Remeň nehrdzavie a nevodí mu voda, sneh ani sol. Vhodný je teda aj na zimnú alebo mestskú prevádzku. Piatou výhodou je čistota a estetika. Bez maziva a bez špiny. Ideálne je to pre mestské bicykle. Dochádzanie do práce. Čistý pohon pôsobí aj esteticky a moderne. Samozrejme nie je to len o výhodách. Takýto typ pohonu má aj svoje nevýhody. Prvou nevýhodou je kompatibilita rámu. Remeň nie je deliteľný ako reťaz. Preto rám musí mať rozberateľnú zadnú stavbu, aby sa remeň mohol prevliecť. Nie každý rám to umožňuje. Je tam samozrejme obmedzený výber bicyklov. Druhou nevýhodou je obmedzenie na typ prehadzovačky. Remeň nie je kompatibilný s klasickou prehadzovačkou. Možno ho použiť len s vnútornými nábojovými prehadzovačkami, ako je napríklad Shimano Nexus, alebo planetovými stredovými prehadzovačkami, ako napríklad Pinion. Takéto riešenie môže výrazne zvýšiť cenu samotného bicykla. Treťou nevýhodou takéhoto systému môže byť vyššia obstarávacia cena. Samotný remeň samozrejme má nejakú cenu, ale v závislosti od typu môžu tu byť naviac ešte nejaké kladky, prípadne musí byť naozaj len nejaká kompatibilná prehadzovačka. Takže zhruba sa budeme pohybovať v rozdieloch od nejakých 400 po 1000 eur v porovnaní s reťazovým systémom. Štvrtou nevýhodou je citlivé nastavenie napnutia a zarovnania. Nesprávne napnutie môže viesť k predčasnému opotrebeniu alebo k strate účinnosti. Je tam teda nutnosť presnej geometrie rámu a osy. Piatou nevýhodou je nižšia opraviteľnosť v teréne. Reťaz sa dá v prípade núdze rozpojiť a opraviť nitovačom. Remeň bohužiaľ nie. Ak sa poškodí, musí sa celý vymeniť. A pre koho je remeňový pohon ideálny? Určite to bude pre ľudí, ktorí hľadajú bicykel alebo elektrobicykel v kategórii mestských, crossových, trekkingových, ako sme už spomínali, ale môžu to byť napríklad aj nejaké firemné flotily, pracovný bicykel, alebo bicykel, ktorý sa často musí používať v zime, pretože asi tou najväčšou výhodou takéhoto bicykla bude to, že tu môžete tak trošku zanedbať tú údržbu. Sú samozrejme kategórie, v ktorých bude dominovať hlavne ten reťazový pohon, a to je či už horský bicykel, gravel alebo cestný bicykel, a to najmä z toho dôvodu, že tu ten rozsah prevodov jednoducho bude vždy väčší.